Formulár ročného zúčtovania daní je veľmi podobný formuláru vyhláseniu, ktoré už isto viete vyplniť minimálne za pomoci nášho predchádzajúceho videa. Ročné zúčtovanie daní za vás môže vykonať zamestnávateľ, ak ste nemali za zdaňovacie obdobie, teda kalendárny rok, príjmy zo živností, prenájmu, príjmy z prevodu hnuteľných a nehnuteľných vecí, príjmy zo zahraničia alebo iné príjmy. V prípade, že ste mali napríklad príjem z prenájmu alebo príjem zo zahraničia, ste povinní si podať daňové priznanie. Ak však máte len príjmy z hlavného pracovného pomeru a príjmy z dohody, môžete požiadať zamestnávateľa o vykonanie ročného zúčtovania daní prostredníctvom vyplnenia tohto formulára. Ak zamestnávateľovi doručíte formulár Žiadosť o vykonanie ročného zúčtovania preddávkov na daň z príjmov zo závislej činnosti podľa paragrafu 38 maximálne do 15.2.2019 zamestnávateľ za vás po predložení všetkých dokumentov vykoná ročné zúčtovanie. Na žiadosti je potrebné, čo azda všetci zabúdajú, nakoľko si nevšímajú hlavičku formulára, vyplniť rok. Rok, za ktorý žiadate vykonať ročné zúčtovanie daní. V našom prípade do hlavičky formulára vyplníme rok 2018. V časti 1 je potrebné vyplniť čitateľne vaše identifikačné údaje, obdobne ako ste to vyplnili vo vyhlásení. Priezvisko, meno, rodné číslo, v prípade, že máte štatút cudzinca, uvediete dátum narodenia. Doplnite adresu trvalého pobytu, vrátane vyplnenia ulice, popisného čísla, obce a štátu miesta pobytu. Do kolónky zamestnávateľ uvediete identifikačné údaje zamestnávateľa, ktorého žiadate o vykonanie ročného zúčtovania dane. O ročné zúčtovanie dane možno požiadať len jedného zamestnávateľa. Prvú vetu pod tabuľkou vyplňa len cudzinec, ktorý si chce uplatniť nezdaniteľnú časť základu dane na manželku, dieťa alebo doplnkové dôchodkové sporenie. V prípade, že ste poberateľom dôchodku, a to buď starobného, predčasného a výsluhového dôchodku, alebo dôchodku zo zahraničného povinného poistenia, či vyrovnávacieho príplatku, alebo vám bol dôchodok spätne uznaný, vyznačite v druhej vete pod tabuľkou krížik. Časť 2. Uplatnenie nezdaniteľných častí základu dane. V bode 1, ak máte doma manželku, ktorá nemala vlastné príjmy, alebo jej príjmy sú nižšie ako zákonom ustanovená výška 3830,02 eur, vyznačíte krížikom v bode 1 uplatňujem. Nezdaniteľnú časť základu dane na manžela manželku si môžete uplatniť len v tom prípade, že manželka spĺňa aspoň jednu z uvedených podmienok. Stará sa o vyživované maloleté dieťa, žijúce s daňovníkom v domácnosti. V príslušnom zdaňovacom období poberá peňažný príspevok na opatrovanie. Alebo bola zaradená do evidencie uchádzačov o zamestnanie. Prípadne sa považuje za občana so zdravotným postihnutím alebo občana s ťažkým zdravotným postihnutím. Ak vaša manželka spĺňa aspoň jednu z uvedených podmienok, vyplnite jej osobné údaje do tabuľky, ako aj počet mesiacov, počas ktorých si nezdaniteľnú časť základu dane na manželku uplatňujete. Teda počet mesiacov splnenia podmienky pre uplatnenie. Uvedite počet mesiacov evidencii uchádzačov alebo počet mesiacov sa starania o maloleté dieťa. Do kolónky taktiež uvediete príjem manželky v zdaňovacom období, ktorý zároveň aj čestne vyhlasujete. Uvediete presnú sumu, ktorú zároveň musíte doložiť príslušnými potvrdeniami. Nárok na uplatnenie a počet mesiacov uplatnenia nezdaniteľnej časti základu dane
by mal byť tiež doložený adekvátnymi potvrdeniami. Napríklad potvrdenie z úradu práce o evidencii uchádzačov alebo kópia rodného listu dieťaťa vo veku 3 rokov a podobne. Za príjem manželky sa nepovažuje príspevok a príplatok pri narodení dieťaťa, rodičovský príspevok, prídavok na dieťa alebo vianočný príspevok dôchodcom. Bod 2 sa týka zamestnancov, ktorí sú poberateľom dôchodku, starobný, výsluhový, predčasný. Tento bod, a teda krížik, vyznačí ten dôchodca, ktorého ročný dôchodok je menší ako nezdaniteľná časť základu dane, to je 3830,02 eur. Ak ste boli na začiatku zdaňovacieho obdobia, to je k 1.1. uznaný dôchodcom, vyznačíte krížik. Následne je potrebné uviesť sumu ročného dôchodku, ktorá vám bola vyplatená. Mzdovej účtovníčke je nutné doložiť potvrdenie o výške vyplateného dôchodku. Bod 3. Zníženie základu dane o príspevky na doplnkové dôchodkové sporenie, tretí pilier. Doplnkové dôchodkové sporenie je dobrovoľný tzv. Tretí pilier dôchodkového systému. Môžete si tak uplatniť nezdaniteľnú časť základu dane maximálne vo výške 180 eur. V prípade, že máte uzatvorený tretí pilier s niektorou dôchodcovskou spoločnosťou, vyznačíte krížik a uvediete sumu z potvrdenia, ktoré vám zašle dôchodcovská spoločnosť. V prípade, že ste vyznačili sumu z potvrdenia, prosíme vás, aby ste toto potvrdenie doložili svojej mzdovej účtovníčke. Aby ste si mohli odpočítať tú nezdaniteľnú časť základu dane, musí vaša zmluva spĺňať tieto podmienky. Príspevky na doplnkové dôchodkové sporenie ste zaplatili na základe účastníckej zmluvy uzatvorenej po 31.12.2013 alebo na základe zmeny dodatku účastníckej zmluvy, ktorej súčasťou je zrušenie dávkového plánu. Nemáte uzatvorenú inú účastnícku zmluvu podľa zákona o doplnkovom dôchodkovom sporení, ktorá nespĺňa podmienky stanovené novelou zákona o doplnkovom dôchodkovom sporení. Bod 4. Uplatnenie z nezdaniteľnej časti základu dane na úhrady súvisiace s kúpeľnou starostlivosťou. Počnúc rokom 2018 sa zaviedla nová nezdaniteľná časť základu dane na úhradu kúpeľnej starostlivosti a služby s ňou spojenými. V prípade, že ste navštívili tieto kúpele, môžete si znížiť svoj základ dane o sumu maximálne 50 eur. Odpočet 50 eur je možné uplatniť ako úhradu za stravu, ubytovanie a kúpeľné procedúry vstupné do priestorov kúpeľných zariadení, ktoré nie sú preplácané zo zdravotného poistenia. V ročnom zúčtovaní je možné uplatniť si ďalších 50 eur preukázateľne zaplatených úhrad aj za manželku a ďalších 50 eur na každé vyživované dieťa, ktoré sa s vami spoločne zúčastnili kúpeľnej starostlivosti. Nezdaniteľnú časť základu dane si môže uplatniť len jeden daňovník, preto je potrebné sa dohodnúť doma s manželom, manželkou, kto si deti, prípadne úhradu na kúpele za manžela uplatní v ročnom zúčtovaní. V prípade, že sa v priebehu roka zúčastnili kúpeľnej procedúry v jednom z uvedených kúpeľných zariadení, vyznačíte v bode 4 krížik. Následne je potrebné vyplniť, či žiadate uplatniť nezdaniteľnú časť len za seba, manželku či dieťa. V prípade, že požadujete uplatniť nezdaniteľnú časť základu dane na kúpeľ len za seba, je potrebné vyčiarknúť manželku a prázdne miesto pred deťmi vyčiarknúť. V prípade, že by ste chceli uplatniť výdavky i za manželku a 2 deti, v žiadosti v bode 4 text neprečiarknete a doplníte číselné označenie 2 ako 2 deti. Po vyplnení je potrebné predložiť náležité doklady, ktoré súvisia s úhradou kúpeľnej starostlivosti. Týmito dokladmi sú účtovné bloky,
ktoré znejú na konkrétneho daňovníka. Prípadne je potrebné inak zdokladovať, že sa jedná o výdavok konkrétneho daňovníka a jemu prislúchajúcich rodinných príslušníkov. Výšku úhrad prepíšete do potvrdenia, maximálna výška však je 50 eur na daňovníka a ďalších 50 eur na manželku či dieťa. Časť 3. Uplatnenie daňového bonusu. V tejto časti si uplatňujete nárok na daňový bonus na vyživované dieťa. Túto časť vyplňujete len vtedy, ak ste si v priebehu zdaňovacieho obdobia u zamestnávateľa neuplatňovali daňový bonus a mali ste naň nárok, alebo vám nebol v niektorom kalendárnom mesiaci vyplatený. Vtedy vyznačíte krížikom a do tabuľky doplníte údaje o dieťati a mesiace, v ktorom vám nebol daňový bonus vyplatený. V navy uvedenom príklade bude zamestnankyni doplatený daňový bonus za prvý a tretí mesiac kalendárneho roka. Zároveň však musí predložiť náležité doklady: rodný list dieťaťa, potvrdenie o návšteve školy, uviesť meno, priezvisko a dátum narodenia dieťaťa. Časť 4. Uplatnenie daňového bonusu na zaplatené úroky. V prípade, že máte hypotekárny úver na bývanie, je možné v ročnom zúčtovaní požiadať o daňový bonus na zaplatené úroky do výšky 400 eur. Suma daňového bonusu je daná ako 50% zo zaplatených úrokov v príslušnom roku, najviac však 400 eur ročne, pričom výška úrokov musí byť vypočítaná z poskytnutého úveru, najviac však do sumy 50 000 eur na jednu tuzemskú nehnuteľnosť určenú na bývanie, ktorou je byt alebo rodinný dom. Daňový bonus sa vzťahuje iba na úroky pri úveroch na bývanie. Daňový bonus na zaplatené úroky sa môže uplatniť počas 5 bezprostredne po sebe nasledujúcich rokoch, počnúť mesiacom, v ktorom sa začalo úročenie úveru na bývanie. Daňový bonus na zaplatené úroky sa môže uplatniť zo zmluvy o úvere uzatvorenej po roku 2017. Ak bol daňovníkovi poskytnutý hypotekárny úver na základe zmluvy o hypotekárnom úvere uzatvorenej pred rokom 2018, na ktorý sa uplatňuje štátny príspevok alebo štátny príspevok pre mladých podľa osobitného predpisu, nárok na daňový bonus na zaplatené úroky prvýkrát vznikne daňovníkovi až v kalendárnom mesiaci, nasledujúcom po kalendárnom mesiaci, za ktorý posledný krát vznikol daňovníkovi nárok na štátny príspevok alebo štátny príspevok pre mladých. Nárok na daňový bonus na zaplatené úroky z úveru vzniká vtedy, ak spĺňate tieto podmienky. Ku dňu podania žiadosti o úver na bývanie máte najmenej 18 a najviac 35 rokov. Váš priemerný mesačný príjem, dosiahnutý za kalendárny rok, predchádzajúci kalendárnemu roku, v ktorom ste uzatvorili zmluvu o úvere na bývanie, nepresiahol 1,3 násobok priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v hospodárstve Slovenskej republiky, zistenej štatistickým úradom za kalendárny rok, predchádzajúci kalendárnemu roku, v ktorom bola uzatvorená zmluva o úvere na bývanie. Nárok na uplatnenie daňového bonusu na zaplatené úroky ste povinní preukázať potvrdením od príslušnej banky. Prosím, požiadajte svoju banku o vydanie potvrdenia o zaplatených úrokoch. Banka je povinná vydať a doručiť potvrdenie v lehote do 30 kalendárnych dní od dňa podania žiadosti spotrebiteľom. Preto prosím, v prípade, že spĺňate podmienky pre uplatnenie daňového bonusu na zaplatené úroky, kontaktujte svoju banku čím skôr, aby vám mohol zamestnávateľ vykonať ročné zúčtovanie daní s prihliadnutím na úroky, ktoré ste v priebehu roka 2018 zaplatili. Spoludlžníkovi nárok na daňový bonus na zaplatené úroky nevzniká. V prípade, že spĺňate podmienky na uplatnenie daňového bonusu na zaplatené úroky
a máte k dispozícii všetky potrebné dokumenty od banky, vyznačíte krížikom uplatňujem si nárok na daňový bonus na zaplatené úroky, nakoľko spĺňam ustanovené podmienky. V prípade, že máte novú zmluvu o hypotekárnom úvere, teda zmluvu uzatvorenú v priebehu roka 2018, vyznačíte krížikom a prehlásite tak, že nemáte poskytnutý hypotekárny úver, na ktorý sa vzťahuje štátny príspevok. Následne doplníte sumu daňového bonusu na zaplatené úroky, najviac však do výšky 400 eur. Výšku úrokov je potrebné podložiť potvrdením z banky. V prípade, že by ste mali uzatvorenú hypotéku na bývanie pred rokom 2018, teda staršiu zmluvu, a uplatňovali ste si štátny príspevok, je potrebné nechať políčko prázdne. Súčasne však musíte vyplniť údaj o mesiaci, v ktorom vám bol štátny príspevok pre mladých posledný krát priznaný. V našom prípade vyplníme november. Následne je potrebné opäť vyplniť sumu daňového bonusu na zaplatené úroky a podložiť ju adekvátnym potvrdením z banky. Časť 5. Uplatnenie poistného a príspevkov. Túto časť vyplňa len ten, kto si dodatočne uplatňuje povinné poistné a príspevky, ktoré zaplatil v zdaňovacom období, za ktoré sa žiadosť podáva, teda rok 2018. Zamestnanec, ktorý si v priebehu zdaňovacieho obdobia platil povinné poistné a príspevky, vrátane nedoplatku z ročného zúčtovania, poistného sám, tieto príspevky si dodatočne uplatní pri vyčíslení základu dane. O zaplatení poistného a príspevkov predkladá príslušný doklad, napríklad doklad o zaplatení. V prípade jeho uplatnenia vyznačíte krížikom a uvedíte úhrnnú sumu zaplateného poistného. Prosíme o doloženie tohto potvrdenia v mzdovej účtovníčke. Časť 6. Žiadosť o priznanie a vyplatenie zamestnaneckej prémie. V tejto časti žiadate, respektíve nežiadate, o priznanie a vyplatenie zamestnaneckej prémie. Žiadny zamestnanec by nemal dosiahnuť na zamestnaneckú prémiu v roku 2018. V prípade, že máte o ňu záujem a za príslušné zdaňovacie obdobie spĺňate podmienky na nárok na zamestnaneckú prémiu, v tejto časti vyznačíte žiadam, teda krížik. Ak si nie ste istí, či máte nárok na zamestnaneckú prémiu, vyznačte žiadam krížikom, pretože sa žiadny postih na vás v prípade jej neuplatnenia nesťahuje. Časť 7. Žiadosť o vystavenie potvrdenia o zaplatení dane na účely podľa paragrafu 50 zákona. Ak chcete niekomu darovať 2% zaplatenej dane, musíte v tejto časti požiadať o vystavenie potvrdenia, to jest vyznačíte krížikom. V závere formulára prosím nezabudnite vyplniť azda najdôležitejšie údaje, a to o údaje o počte zamestnávateľov v priebehu roka. V prípade, že ste pracovali len u jedného zamestnávateľa, vyznačíte 0. V prípade viacerých zamestnaní doplníte presný počet, napríklad 2. Zároveň ste povinni doložiť rovnaký počet potvrdení o zdaniteľných príjmoch z týchto zamestnaní. Tieto potvrdenia slúžia ako základ pre výpočet daní v príslušnom roku. Prosíme o doloženie týchto potvrdení na zákonom ustanovenom potvrdení. Iné typy potvrdení nie sú akceptovateľné. V tejto časti svojím podpisom potvrdzujete, že všetky uvedené údaje sú pravdivé a úplné. Na žiadosti je možné uviesť dátum len do 15. februára 2019. Ak túto žiadosť nepodpíšete do uvedeného termínu, budete si musieť vyrovnať daň za rok 2018 samostatne, a to prostredníctvom daňového priznania. Podpis a dátum musia byť nevyhnutne vyplnené.